idem natočiť tutoriál, ako vybrať pružinu a dať novú pružinu do Slavie 630. Každý Slovák aj Čech by to mal vedieť. Takže začnem. Rozšrobujem si pažbu. Na to treba len šrobovák, plochy a rukavice. Vzhľadom na to, že ja to mám tak namastené a aby to lepšie išlo. Teraz keď vyberáme, tak si musíme dať pozor na to, aby nám zostalo vodítko. No lebo ja som to, keď som to minule rozoberal, tak sa vodítko stratilo a musel som si kúpiť nové za 3 €. Takže teraz tu máme rozobrané. Vyberieme spúšť. Musíme mať všetky súčiastky. Toto sem teraz našrobujeme naspäť túto šrobu. Asi nasadím rukavice, lebo sa to šmýka. Tak rukavicu. A vyšrobujem to. Musíme dávať pozor, že keď to pôjde, tak pružina trochu napnutá, tak to vyskočí. Takže to držať pevne. Už to vyskočilo. Teraz vyberieme to, čo je tam vnútri. Teraz tam vložíme novú pružinu. Teraz príde tá ťažšia časť. Na to si musím nasadiť aj druhú rukavicu. Toto dám natlačiť. No sakra. Co môžeš? Dobre, teraz to stopne, lebo to nebude. Takže vzhľadom na to, že to nie je len tak, založiť tam novú pružinu, tak treba zo nejakú tak 3 minúty to tam tlačiť a to je tá najťažšia časť. Zbytok sa už dá zvládnuť. Našrobujeme to tak, ako to bolo predtým. Dobre, teraz to už je. Teraz vložíme spúšť. Máme tento držiak spúšte. Sakra. Toto som... Daj. Dobre, takže treba dať ešte jednu otočku, lebo mi vyskočila tá pružinka.
skoro sa mi stratila a musel by som ísť zase do poľovníckych potrieb a všetko OK. Takže správne to musí takto byť, aby vám nevyskočila pružina. Teraz to tam treba vložiť. No to je jemná práca. Dobre, už to mám. Teraz odšrobujem túto skrutku. Teraz kontrolujem, či je v pažbe vodítko. Je. Takto si to chytím, položím a vložím túto časť. Teraz to zašrobujem šroby. Takže keď je už tesnenie, ktoré som neukázal, som ho nechcel vyberať, lebo je príliš zašpinavené, tak aj to treba vymeniť, keď je už veľa vystrielané. Ja sa cítim super, lebo dievča sa za 15 minút namaluje a ja som si za 15 minút vymenil stružinu vo vzduchovke. Dobre, už to je. Dúfam, že vám to pomôže pri výmene pružiny z takejto tradičnej československej zbrane. Made in Čechoslovakia je Slavia 630 koní.